Vítame vás pri 7. dieli série Na svadbe s kapelou Medial. Pohodlne sa usaďte, nalejte si vínko, otvorte pivko alebo niečo ostrejšie a poďte sa pozrieť, ako to vyzerá, keď hrá kapela Medial. Dobré ránečko, je 8 hodín ráno a my už cestujeme do Poľska. Suchý ľad, keďže dnes máme aj plazivý dýmček na svadbe. Dnes som si so sebou aj pomocničku. Pozdravuj, Lilienka moja. Takže ideme na to. Slnečko nám nesvieti, tak dúfam, že nálada nebude zlá. Nie, od rána dobrá náladka. Ideme bomby. Čau. Čaute, ja sa hlasím. Ja už som od rána online. Fungujem od 7:45. Bol som u barbera. Trošku sa dať do šungu. Takže nájsť, sprcha a o 11:00 vyrážame. Tešíme sa na vás. Čaute. Čujce ciganie, Medial hraje, všetké se śmiali, nás ovariali, a aj keď się hnievajú, na Medial nemajú. Čaute milí priatelia. Máme sobotu 9:58 a ja som na ceste k barberovi ako zvyčajne, vždy sobotu, takže hlasím sa. Čau. Chvíľku som hotový. Dobrý deň. Takže ako každá sobotka vyrážame. Akurát vyrážam z Bardejova do Svidníka. Dnes to musí byť tip-top. Dnes ideme s DJom, takže myslím, že každý si príde na svoje ľudovienka, cigánska pieseň, moderná pieseň, okolo stolov, štamperliček. Trošku máme poklonné počasie, ale verím, že náládka bude už hneď v aute, keď sa stretneme. Tomáš má doniesť zlepšovák nálady domáci. Tak som zvedavý. Ser nazdar. Tak ja už vyrážam, pripravený. Teľovec, jak na nejaký turnus, keby som išiel. Tak, vidíme sa. Ahojky, takže ja už som vo Svidníku. Mercedes tam. A novinka. Patrik zabezpečil autobus pre hudobnú skupinku Medial a DJ-a Tomasa. Takže novinka u nás v kapelke. Sme radi, že máme väčšie autíčko. Tak snaď na ňom nabeháme koľko minimálne? Vidíš, na čom to? A teraz budeme chodiť v strese. Takže tak, tešíme sa z toho, čakáme Filipka ešte u barbera, lebo ráno sa mu nechcelo vstávať, tak nezrobíme nič. Ahoj. Tak ja už som ostrihaný, pripravený, pobalený, čiže idem ku kinu, kde máme stretávku, preložím veci do dodávky a ideme smer Humenné. Čau. Šefínko už je tu. Serus, šefe. Čaute. Serus. Čau. Serus. Jak? Dobre, ty? Zložím veci, ideme na to, nie? Tak je. Teraz máš kde hádzať. Dávka vyluxovaná. Ja, že musím. Ja už som zrobil videjko, že máme novú. Bože, krásne pozdierko. Máš tam milióne vračí? Dva. Počúvaj, Filip, počkajte. Pozdravujeme. Ahoj. Šoferujú.
Pršera za poslední raz. Pohodička. Teraz Filip pôjde. Skúšame všetko. Všetci skúšame. O chvíľku bude reklama na aute, takže nás môžete vidieť všade. Od Prešova až po Banskú Bystricu. Od Prešova, Pražská Nová. Stromkami je sadzená, od Prešova, Dražská Nová. Stromkami je sadzená, sadzíhlajú moja najmilejšia. Ej, keď som Idem ja. išiel. Musíme nakamerovať. Už Kiči nešoferuje, sa stredáme po 5 kg. Tak čaute priatelia, je 11:50. Dnes hráme s chlapcami v Humennom v reštaurácii Lizard. Ja mám namierené momentálne do Holčíkoviec, kde máme s chlapcami stretávku. No a dnes ideme na novej dodávke, keďže Patrik si kúpil novú dodávku, ktorú krásne vyumýval. No a keďže náš Patrik si potrpí na poriadok a na čistotu, tak ja som si dnes dovolil zobrať šľapky, aby som mu tam náhodou nespravil bordel alebo neporiadok. Tak čaute. Dobrý deň. Nazdar, Braško. Servus. Čau, Kiči. Servus. Ahoj. Rád vás vidím, chlapci. na to aj my Po teba. týždni ideme na to. Čo? Môžem to nejak uložiť? To môžeš hádzať. To už môžeš len hádzať. Klasika, problém každý týždeň, ako poskladať aparatúru. Tak keď nenechávaš veci, toto aspoň základné. Ale keďže nová veľká dodávka, tak sa už nebude s tým problém, či? Nebude. Ešte jednu aparatúru tak do vrchu naskladáme. Máme dva basaky, ešte jeden. No, ako som spomínal, dneska som zobral aj šľapky. Takže Paťko, ak som hovoril, je Tomáš to zobral príliš vážne tak s sa novým pre autom. istotu Prezujeme. Aby sme tu nespravili neporiadok. On to zobral naozaj vážne. Takže tak, chlapci, Zodpovednosť. vyražame. No. Ísť. To je ono. Zapeli do basíka. Topka. Dovidenia. Nasadať. Nech sa páči. Jak to máš? Ale výborne, pohodička. Hej. Čaute. Ahojky, čavíky, pozdravím všetkých vás. Čaute. Čau. Tomáš Ukasa. Tam je Tomášik, tam je. Čiže priatelia, dnes točíme vlog. No a dávali sme do príbehu, aby ste nám dali nejaké otázky. Či už ako sme začínali, alebo to je jedno, akákoľvek otázka, my na akúkoľvek otázku budeme odpovedať. Čiže sme na ceste na Slabičku do Humenného, tak ideme na to? Ideme na to. Aké boli otázky? No tak mám tu prvú otázku. No daj. Čože ste sa rozhodli sa rozrásť od DJ-a? Čiže prečo sme sa rozhodli od DJ-a? Dobre, takže kto sa vyjadrí? Ja, alebo všetci? Začnem ja? Začni, hej. Dobre, začnem ja. Takže Že by nosil basáky. basáky, toto je jedna vec. Aj, rozloží svetla všetko, je to veľká pomoc. No ale rozhodli sme sa preto, lebo si myslím ja osobne, teda všetci traja sme sa zhodli, keďže hráme už nie 1, 2, 3 ročky, že ľudia si prídu na svoje. Keď hraje kapela DJ, každý si príde na svoje. Určite. Keď sme hrali len my sme predovšetkým ľudová kapela, hej, zahráme ľudovky, keď vieme ktorúkoľvek moderné elanovky, repetovky a také podobné veci. Duchoňovky, no však ako, keď to mám to takto povedať, ale nič extra také, že hej, nemôžete od nás očakávať nejakého rytmusa a podobné veci. Čo sa nám stáva, hej, že ľudia prídu a pýtajú, zahrajte pieseň od zahraničných interpretov. A s Tomášom sme začínali, tuším, asi pred 3 rokmi. Už bude 3 roky. A osobne si myslím, že ľudia sú spokojnejší a každý si príde na svoje. Chlapi, viete takú modernú?
vie to náš DJ, po prípade všetko nájde, keď ju nemá v svojom repertoári a pustí, hej. Ja si myslím, že je to super. Ale ešte, aby ste tomu chápali, hej, lebo niekto si myslí, že už od teraz, hej, lebo sme dali vonku fotky, že s Tomášom, niekto si myslí, že už len 4 chodíme. Nie je to tak. V našej ponuke máme balík A, ktorý zahrňa len hranie kapely, čiže prídeme na svadbu traja, a balík B zahrňa kapela plus DJ, kde prídeme 4 plus náš... Plus pes. Plus pes. Takže tak, no. A balík C, tam je kapela, osvetlenie sály, to tuším bolo aj v jednotke, ne? Osvetlenie je všade. Osvetlenie je všade a v C-čku je plazivý dým, ne? Tak. A potom však dáš do ponuky ten plagát a ľudia si ho budú môcť pozrieť. Čo všetko máme. Máme tam výzdobu, máme tam 360-ku. Full service vieme zabezpečiť. Takže vieme všetko zabezpečiť. No a ešte by som chcel k tomu povedať, že prečo s DJom? S DJom preto, lebo si môžeme zahrať nielen vo Svidnickom okrese, Bardejovskom, Stropkovskom, medzi Laborce, neviem kde, ale si môžeme zahrať s DJom aj ďalej, kde ľudia chcú, možno by som povedal, že od Tatier až k Dunaju, viac moderných. Čiže sú ľudia na svadbe vždy, ktorí chcú ľudovky, my zahráme ľudové piesne a sú svadby, kde chcú viac moderných piesní, tak tam už ide svoje solo, jak sa povie, Tomáš a my sme ako doprovo taký ľudový, nie? V podstate sme na svadbe obidve zložky, čiže tak ako si mladomanželia povedia, hej, tak to je. Tak to je, hej, buď hráme napríklad, vždy sa vieme dohodnúť 2 kola my, 1 kolo DJ, alebo 3 kola my, 1 kolo DJ. Kde a aké piesne prevyšujú teda... Jak sú mladí, hej, teda tí hostia na svadbe. Takže tak, ja si myslím, že na otázku sme zodpovedali, takže ideme na ďalšiu. A odporúčame s DJom, tak, odporúčame veľmi. Je to oveľa lepšie, určite. Ďalšia otázka, koľko stojí celkovo váš vercajk? 6 000 alebo 6 000. Povedám kto? Ja? Ty? Vercajk. To je spoločný aparát, nie že okolo, ale 10 000. A nástroje, čo máme klávesy, saxofón a doplnky ďalších 10, čiže spolu určite nejakých 20 a plus 1000. Plus minus, ne? Plus minus, tak. Plus minus, takže nie je to všetko, ako si každý myslí, že stojí pár eur. Všetko je drahé v dnešnej dobe. Čo chceme, či len nejaký básák, nejaké nové bedne, cca aby ste boli v nejakom obraze, aby ste vedeli, že napríklad taký jeden básek, koľko stojí taký jeden básek, ktorý máme. Filip to všetko zabezpečil, on to sleduje, on je v tom doma. S príslušenstvom nejakých 2200 eur. Jeden básek. No. Čiže máme 2. A kde sú bedne, kde sú osvetlenie, rampy, mixpult, takže... kable, stojany. A to nehovoríme ešte o oblečenie, koľko čo stojí, takže... No. Je toho veľa, no. Milionári nie sme. Kedy vyjde nová pesnička? Nová pieseň vyjde každý mesiac. Už sme o tom rozprávali všetci traja. Všetci sme sa zhodli, že jeden mesiac jeden člen kapely vyberie jednu pieseň. Po prípade sa urobí keď bude dobrá pieseň, ktorá sa nám bude všetkým páči a bude k tomu aj vhodný videoklip, tak určite... Budeme striedať asi, raz videoklip, raz iba... Tak, raz videoklip, raz pieseň. Proste stále bude niečo nové. A ak by ste chceli nejakú pieseň, ktorá sa vám páči a my ju budeme vedieť, čo si myslím, že asi nebude problém, zaspievať, nahrať, tak... Vieme robiť pesničky aj na želanie, treba napísať správu, pre Dežia, jaké to bolo? Ďuria Gažia do nebička. Do nebička, takže nie je problém aj s venovaním. No ďalšia otázka. Ako by ste zhodnotili zábavu v Okrúhlom a aj skupiny Elite a Medium a DJ-a? Ja si myslím, že čo sa týka kapiel, tak všetci sú veľmi dobrí muzikanti, takisto aj DJ Petrix, veľmi dobrý DJ. A čo sa týka tej atmosféry na svadbe, na zabave,
Čakali sme, že bude viac ľudí, ale ja si myslím, že aj tak, ako to bolo, to vyšlo. Každý sa bavil, takže aj my sme sa zabavili. Na to, že to bolo organizované teda chlapcami z kapely Mediumu, DJom Petrixom a kapelkou Elite. Teda boli sme tam zapojení, samozrejme aj my. Bolo to super všetko. Aj Neviem, organizácia. ja osobne mám na to taký názor, že očakávali sme oveľa viac ľudí, ale ďakujem aj tým, ktorí prišli a verím, že sa všetci zabavili. Samozrejme aj my sme sa zabavili a proste ideme ďalej. Do budúcna možno bude ďalšia Tak. zabava a tam už čakáme plnku. Tak. Neviem, možno keď sa vám niečo nepačilo, skúste napísať, čo by ste vy zlepšili. Neviem, možno vstupné bolo drahé, alebo neviem, no tak skúste, každý má svoj názor a budeme radi za každý jeden komentár. Ľudne, píšte a zlepšíme to. Potom tu máme ďalšiu otázku. Koľko rokov hráte už? Už, hej. Tak, už hráme, ja s Kičím 15 rokov a Filip teraz myslím, že 10, nie? 10 rokov teraz. No, Ale kapela funguje v podstate 15 rokov. Teraz v oktobri bude 16, myslím. Hej. Začala v inej zostave a... ale k tomu natočíme osobitný vlog. Tuším, že bola otázka aj na to, nie? Že keď sme na Tu to... je ďalšia, môžem naviazať, že nepremýšľate spraviť vlog video, ako ste začali až po dnešok? No, To ja si spravíme, myslím, to určite spravíme. k tomu Pozveme aj spravíme. ostatných členov, ktorí začínali v kapelke Medial, ktorí nás možno aj spojili a zrobíme taký vlog. Určite všetkým ďakujeme, čo s nami Hej, čo s nami Boli. hrali. boli to Máme super veľmi- pekné roky. Máme veľmi rád. Nie, dobre, To spravíme osobitne dačo, ale určite pozdravujeme všetkých. Ahoj. Čau. Dobre, ďalšia otázka. Chcel by Kiči hrať na iný nástroj? Dobre, takže ešte sa stále učím na tom jednom. Čo mám povedať? Triangel by Chcel by som raz vyskúšať. Chcel by som hrať teda na husliach. Aj dokonca som mal kúpené husle a nevyšlo to. Nemal som človeka, ktorý ma do toho dotiahol. Tak teraz asi je neskoro, no neviem. Každý hovorí, že nikdy nie je neskoro, ale človek má 2-3 práce a... Zatiaľ nám vystačuje tak, jak... Zatiaľ som spokojný, aspoň tak, jak viem a mohol by som lepšie. Tak, je tak? Mohol by Všetci, som lepšie. každým dňom sa Hej. učíš. Človek každú chce akciu. cvičiť, no proste niekedy nie je čas, hej. Tak, ale snažíme sa, no proste, aby to išlo, fungovalo tak, ako to má. Robíme to pre vás, robíme to pre seba, pre našu radosť aj pre vašu. Tak je? Tak je. No a máme tu ešte poslednú otázku. Chytili vás už niekedy policajti a všetci ste nafúkali? Áno. Odstavili sme vozidlo a utekali sme preč. Nie. Stopli nás veľakrát, samozrejme, ale... Aj sme fúkali, ale... Fúkali sme, ale kto šoferoval, tak nikdy nenafúkal. Vždy šoferuje ten, kto nepije. A niekedy sa aj stredáme, no. Tak nemôžeš povedať, že len šofér je trestný. Nie, však keď hráme ďalej, tak šoferujeme. Aj dvaja. Niekedy aj No dvaja. minulú sobotu sme mali šoféra a všetci sme 5 boli- z 0. a 5 z 0 sme išli. Všetci sme boli z 0 ráno, takže pohodička. Ale áno, stáva sa často, keď nás ráno stopnú policajti, lebo oni sú, keď vidia dodávku, tak automaticky nedeľa ráno, niekto ide z nejakej akcie. No, my sme ako pre nich, ako korisť. Ale Ale sa nám to našťastie- ešte nestalo ani... Sme zodpovední v takých veciach a stále 0. Takže... Že tak. No máme zodpovedané, skontrolujeme Ak by ešte. boli nejaké otázočky, nie, Skontrolujeme ešte, či niekto nepísal. Nie, všetko. Povedali sme na všetky otázky, ďakujeme veľmi pekne. Radi zodpovieme ešte. Hej. jedno ti volá. Do budúcna. Čiže tak. A my sme už v Humenom, takže sa s vami učíme a Ideme si vyložiť aparát, prezlieť sa a ideme na podobierku. Chvíľu spravíme ďalšie videjko z žračky. ahoj. Pokračujeme. Čau. Čaute.
nás tichučko žije. Hraj muzika, hraj, nech sa každý smeje. Dnes je noc pre vás, nech sa to šťastím hreje. Tancuj celá sala, nech to pekne znieje. Mediálna vláda, nech sa to ďalej deje. Hej, hraj muzika, hraj, nech sa každý smeje. Dnes je noc pre vás, nech sa to šťastím hreje. Tancuj celá sala, nech to pekne znieje. Mediálna vláda, nech sa to ďalej deje. Hej. Svetlá nad nami celú noc svietia. Dajme ruky hore, nech nás všetci vidia. Hudba nás všetkých nesie, parketu žije. Táto noc sa nám do srdca navždy zapíše. Hraj muzika, hraj, nech sa každý smeje. Dnes je noc pre vás, nech sa to šťastí. My sme už tu. Puškinova 17. Bardejov. Umenné. Takže ideme na to. Videl si to? Z toho tu. Pravdu, koho ty ľúbila. Ďakujem. Tam je. Môžem? No, musím. Musím. Jasno. Io si dikai, a vyrusnáci potom. No, by si to... Čau. Na zdravíčko. Váš prvorodený syn Filip chce do srdca poďakovať za prebdené noci, lásku a obetavosť pri jeho výchove, ale aj za neustalú pomoc a starostlivosť, ktorej sa mu od vás dostáva. Zároveň sa vám ospravedlňuje za všetko zlé, čo možno aj nechtiac vykonal a prosí odpustenie za... Mamko moja, po lednici idu, a mamičko, mamko. Ani ja, ani ty, robiť nebudeme, že ideme do koťa, ošiče budeme, že ešte chlopca chce. Nie, to mi len tak zostane. Takého DJ-a, keď si nájdete, jak máme my, tak ste vyhrali. Už bol ponaťahovať kabel. Už len na stroje dať. Kabel až. Vybavené. Paráda, Tomáš. Super. Ahoj, Haničko, bileličko, daj si pobočka a ty vera, že to už nebude silu ničku spáty. Pomkni sa, Haničko, pomalenko ku mi, ej, a jak sa pritulíme, tá nám bude
zaspívajú svatové na dvori. Pokry sa, Haničko, pід moju perinu, budeme sa ľubovať, chod len za hodinu. Pokry sa, Haničko, pід moju perinu, budeme sa ľubovať, chod len za hodinu. Hej, zahrajte mi hudáci, to dôstatný tanec, bo už momu paripčiniu bude hnízka konec. Pomkni sa, Haničko, poď potancovať, žebo sa ti chodím večer chcelo ľubovať. Hej, zahrali muzikante veselú špívanku a ja takoj vtancoval svoju ľubú Haňku. Pokry sa. Takže, milí priatelia, práve začína skvelá svadba Humenom. Verím, že dobre dopadne. Tam sú. Mnoho lásky, zdravia, spoločného porozumenia. Mení manželov vám krajine veselo a príjemné. Drahí rodičia, dovoľte aj mne, mene celej vodnej skupinky Medial z veľkého spívnika, ale aj DJ Tomasa a Tomáše, popred našim novomanželom na ich spoločnej ceste životom, hlavne veľa zdravia, šťastia a lásky, veľa peňazí, veľa detí, ale to najhlavnejšie, božské požehnanie. A dovoľte mi, aby som vás v tejto chvíli poslal do vašeho prvého tanca, ktorý je len a len váš. Tak nech sa
Krásne, zabudlivý a neutíkajúci potles, ako sa hovorí za každú pesničku, pomaličku nasleduje skvelá porevočka, tá my vám prajeme krásnu dobrú chuť a na záverečko. Zase sladké. Zase alkohol. Ma navnadil. Nemohol som odolať. Fakt je úžasný. Moje milé na večeru stačí družba i jablúce. I moje milé na večeru stačí družba i jablúce. Eši moja nevidosla, eši ona necinka, požehnám ja paru roky, tam mi bude Prahivka. Požehnám ja paru roky, tam mi bude Prahivka. Eši musím narukovať. Sa dohodnotím na zatiaľ jednotku s hviezdičkou. Rumenčania sú top. Takže bavia sa či na ľudové piesne, alebo na moderné skvelo, tak som spokojný. Čo robíš ty? Bližšie prskávky, tak. Tak, super. Nebe tvojí čas bom zapleteme, tvojí dobrá vlast bom zapleteme, tvojí dobrá vlast.
sa rozdelí vás. Ale dobromyslom skúšom nás nazýva. Pozdravujeme. Teraz sme hrali retro kolečko. Tak, mne sa to strašne páčilo, keďže ja mám rád staré ľudovečky, klasika, ešte že Fortuna, čo také Tony kapelka, Prospekt a podobné. Čiže teraz chlapci hrali na ten štýl, fakt, pecka, fakt. Žali sme kľúč od bagra. Kiči si zobral kľúč od bagra. Také vykopávky, takže kľúči dáš od bagra tu a dojsť. Aké máš pocity z dnešnej svadby? Z dnešnej svadby? Wow. Chlapci, wow. A jediný, kto by mal tu hrať na každej jednej svadbe, je kapela Medial. A je to tak. Je to tak. Takže si spokojný, Ďakujeme, hej. Pozdravujeme. Takže na záver sa učíme s našimi mladými. Ďakujeme krásne za pozvanie. Takže ešte raz, ďakujeme pekne. To je naša tretia svadba, ako za 3 týždne pomaly, ale že je najlepšia, alebo že dobrá skupina. To je super. Tak sa majte, zakývajte. Čaute. Čau. Máme ešte Nejaké otázky. otázovné, ktoré máme zodpovedať. Čiže, čo tam máme, Filipko? Ideme, sekundička. Dobre, beriete cymbal do kapely? Nie. Nie, cymbal určite nie. Dobre, ideme ďalej. Kedy ďalší podcast? Kedy len chcete. Keď budeme mať voľnejšie... Nie, ja by som to tak povedal, že by aj ľudia vedeli. Podcast alebo nejaký, napríklad taký vlog, čo robíme zo svadby, pre nás je najlepšie vtedy dávať, keď sa ľudia bavia. Vtedy má to oplátu robiť ten klip. My už zo začiatku vieme, vlog, keď my teda vlog točíme z začiatku, ale keď to nemá zmysel, tak netočíme, hej, potom začali. Musí to byť také spontánne. Veľa poviem aj vopred, aj otvorene poviem, že niekedy fakt prídeme, že ideme na svadbu, točíme vlog normálne od začiatku, prídeme na svadbu, hej, no ale niekedy to ide na svadbe ťažko, hej, ľudia sa... Chcú porozprávať, a kedy to nie je... niekedy to nie je len o nás, o hudbe, hej, ako dnes napríklad, hej, čiže... Kde sa ľudia bavia. Tak kedy prestaneme v polke svadby točiť, lebo to... Vieme, že ten vlog nebude mať efekt, tak? Presne tak. No. A my sme radi, keď sa ľudia bavia. Vtedy aj my sa bavíme. To by nebol rád. Dobre, dávaj ďalej. Kde ste boli najďalej hrať? Hradec Králové, Česká republika. Tak je? Koľko to bolo dozadu? Ja som mal 12 rokov, 13 som mal a mám teraz 22. 10 nebude, možno 8 rokov dozadu. 9. No. 9 rokov dozadu. Najďalej sme boli Hradec Králové. Čechy. Čechy. Dávaj ďalej. Je pre vás kapela druhá rodina? Áno. Určite. Ne, určite áno. Ako druhá rodina.
fungujeme niekedy, ideme piatok ráno a prídeme spolu domu nedeľu na obed, takže... Kedy sme viac spolu, jak s rodinou. No. Asi tak. Však stalo sa, kedysi aj sme mali, piatok sme išli ráno o 8 na svadbu, vrátili sme sa nedeľu po obede, ráno som vstal, ráno po obede v nedeľu, hneď aparát vyložiť, útorok skúška a štvrtok ďalšia akcia. No. Takže dá sa povedať, že sme boli viac spolu, jak doma s rodinou. Tak, jasne. Ďalej, čo máš? V sobotu 16.5. budete točiť vlog zo svadby? Uvidíme. Keď sa budete baviť, tak áno. Určite. Ja si myslím, že áno. To je o 2 týždne, ne? Tu kde to hráme? Tam svadbu 16.5. Počkaj, Pozri. Ortuťová, ne? Ortuťová, ale to svadba bude, sa mi zdá, že v Rovnom, nie? V Rovnom, hej, alebo v Cerníne. Tam dúfajme, tam sú dobré svadby. Tak áno. Takže tak. Náš kraj. Dobre, ďalšia otázka. Máte niekde celoročný kalendár vašich podujatí, niečo také ako kapela Medium na svojej stránke? Celoročný kalendár nemáme, ale už sme rozprávali o tom kedysi, že by to trebalo zverejniť, spustiť, takže aj, budeme na to človek pracovať. si pozrie, hej, si nemusí ti volať, aha, vtedy majú už obsadené, tak nebudeme. Bude sa na tom pracovať. Zbytočne volať. Pracujeme na tom, určite. Mohli by ste prosím pozdraviť Ríša Šimka, Rada Holuba a Mateja Uragana Ragana. Pozdravujeme všetkých troch. Beťárov, ahojte. Čaute. Takže to je všetko z týchto otázok. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste sa zapojili do toho, takže tak. Do toho, že ste sa zapojili. Ahojky. Čiže nášho Tomáška sme už vysadili, sme v Holčikovciach a cestujeme už domov. Chceli by sme sa ešte raz veľmi pekne poďakovať ženichovi a neveste za pozvanie, za príjemnú atmosféru na svadbe, za starostlivosť, proste za všetko. Všetko bolo tip-top, tak sa hovorí. A budúci týždeň sa vidíme v okrese Svidník na svadbičke. Takže majte sa pekne a dobrú noc. Čaute.